Pričo sme boli zasa? To čo bolo? To bolo random. Ja som videl, čo utekal henode si do kríkov. Tomu ver, že? Idem si pripaliť tam od... Ale si videl, aké šprinty tam hodil? A prečo by si to robil? Preboha. Ale tak pretože závidíš, lebo ti parkuje na tvojom mieste. Teraz kolesa buchajú. Postupne. Ale to sú šupy takedy inak. Nie, na osobných autách nie. Keby na kamióne koleso kontakt ťa zabije, keď si vedľa neho. Tento auto stojí, ten tiež asi volá, záchranné zložky. Je to Rosnická cesta. Bo to zase budem podpísať. To sú tie nádrž, kolesa. To bol nádrž a koleso. Však nádrž bola minulé. To bol koleso, hej. Nádrž si nebuchne. Nie? Musí byť pod tlakom. Myslím si, akože pri takom ohni sa natlakuje dosť. Je otvorená. Je uzavretá. Ako hej, ono nasáva vzduch, ale vlastne hej. Musí byť dovnútra. Teraz musíme čakať na hasičov. Bolo koleso ďalšie. Iba jeden utekal. Aha. Čo ti práši? Však nového z Pacifiku. Asi hej. Si nemyslel, že sa rozhodneme za nič, že vám to Je, poviem. buzeranti idú po opačnej strane. Čo ti práši, to je akože halus. Ty kokos, som ešte nevidel toto. Koleso ďalšie. Pekná V6, takú by som si chcel kúpiť. Bola S-ková. Chápeš to, kúpiš si nové auto a zrazu je v plamene. Ty kokos. Čujete asi čo? Nepočujem ešte Vôbec. stále. A nie, vôbec. Je to Rosnická cesta 4? Je. Ale hen tam už je nejaký. Aha. Zhorelo auto. Aha. Okej. Na to mám taký citát z jednej knihy, že sem je taký citát z jednej knihy, že zoberte mi ženskú, ale moje auto nechajte na pokoji. Semafor niečo, vieš. Aj keď Ty možno, že semafor kokos. nejebu, vieš. Ale čaš to všetko? Hej. Iveko. Nie, tam zastavujú vzadu. To už mi nepomôže, to už iba zásia. To auto už nezachráni. To tak Akože ešte na začiatku, ako to začalo horieť, tak bolo vidno aj smerovku, aj bolo vidno aj smerovku one. bolo vidno. A teraz nie je vidno kamo, to je čisté šasy. Aby to niečo nechytilo Ty ešte iné, to kokos. už iba preto zahasujú teraz, to už akože v prdeli, fakt. To nie je normálne. Ale tak všetci sme ho videli. Videli ste ho, nie? Že tam utekal. Počkaj, však prídu.
Čakaj, stoj tu. Opäť nové haziace prístroje. Ty kokos. To som ešte nevidel. To čo zelené tam horí? Elektrika? Veď aká to, tá už zhorela. Nie. To horí celý interiér, všetko. To je akože fakt halus. To som nezažil. Kamo, Ani ja. tie iskry, čo boli tie modré, kamo, tak to bol... To bol elektrika to bola. To nebolo... To A bola čo to bolo? elektrika, Elektrika to bola. Ideme im povedať? Ale... Tuto zahasia a potom... To je pretlak riadny. To uveržujem. Ty kokos.